Adam, ty chceš ísť na Stránik? Neviem, ponad Tatru a potom uvidím. A tam riadny rumburák vyzerá za Stránikom. Hej, preto ísť ponad Tatru a nejdem dať ďalej. Ja idem vyskúšať raz súťaž pozrieť a asi sa vrátim. Ja sa, nejak prší za nami, celkom sa bojím toho dažďa. Ja si myslím, že tomu sa dá utiec. Len ja speed neviem používať, to je problém. Rátam si, že na 5 pôjdem s autobusom, no. Tu sa asi moc nepchať na tú dolinu, že? Asi radšej potom doprava doľava, keď budeme mať výšku. V doline moc nepristáva, či? Ten má riadnu výšku.